ako by som od nej nevedel odtrhnúť zrak. Na to ani nemyslí. Je pod tvoju úroveň. Sebastian, nevideli sme sa už týždeň a pol. Už ma nebaví odpúšťať ti. Je čas, aby ťa ten chlapec oficiálne požiadal o ruku. Slovenská premiéra romantického seriálu. Slúžila som ako rozptýlenie. To nie je pravda. Ten bosk bol skutočný. Vôňa vášne. Už teraz na Vojo a od stredy o 16.05 na Doma.